Teraz by som prosil Vlada, aby prišiel a porozprával vám viac o tom, aké sú skúsenosti s prácou s klientom, aké dáta klientov zaujímajú. Bude to náročné, pripravte sa, ale je to naozaj veľmi hodnotná prezentácia. Dobre, ja vám pekne ďakujem, Rémy, za úvod. Na načiatku možno kontrolná otázka. No si myslí, že v AdWords je záplava dát, že tam to proste veľmi. Kto z vás sa dostal do situácie, že idete na stretnutie s klientom, chcete ho absolvovať alebo prezentovať výsledky vašej práce, ale neviete, ako tie dáta dať nasledne, proste to je veľa. Často sa dostanú do takéto situácie, ale aj ďalší analytici v rámci Google, tých dát proste je veľa, je tam veľa reportov, je tam veľa analýz, nevieme si vybrať, čo tomu klientovi ukázať, ako mu to ukázať, aby to bolo jednoduché, ľahko komunikovateľné. A práve toto bude naplňovať moje prednášky. Ja by som vám rád ukázal pár prístupov, ako my sa snažíme vlastne s týmto problémom vysporiadať a ako sa snažíme vlastne klientov veľmi jednoducho komunikovať našu priamú hodnotu ako poradcu. Takže čo by som dneska rád s vami prešiel, sú to také tri témy. Na začiatku vám ukázal taký jednoduchý framework alebo nejaký jednoduchý náhľad na ten účet, na čo sa pozerať, čo sa dá zlepšiť, čo sa dá prezentovať tomu klientovi. Potom vám ukážem tri analýzy, ktoré vám pomôžu zvýšiť vášho klienta, výkon jeho účtu a výkon jeho predajov. A nakoniec sa pozrieme na tri zaujímavé analýzy, ako môžete lepšie konzultovať svojho klienta a vysvetliť mu vašu príjemnú hodnotu. Ako sa pozerá na potenciál a hodnotu účtu? Možno niektorí poznáte vlastne tento framework. Väčšinou máte nejaký účet, ktorý má súčasný stav klikov alebo impresí. Čo môžete robiť? Buď na stávajúcich impresiách zvyšujete podiel získaných klikov. A to sa robí buď tým, že zlepšíme kreativitu, relevanciu kľúčových slov, robíme optimalizáciu na účtu, máme tam nejaké limitované budžety, tie navýšime, alebo jednoducho zvýšime CPC, aby sme sa dostali na vyššie pozície a získali tým vlastne väčší podiel získaných klikov. Alebo si povieme, že chceme ísť na niečo nové, pridáme nové kľúčové slova, alebo sa zapojíme do Google reklamnej siete, prípadne pustíme sa do mobilov. Toto je ako jednoduchý pohľad, ako sa môžete pozerať na ten účet a ja vždycky si to otvorím, keď sa chystám robiť nejakú prezentáciu pre klienta a poviem si, pozerám, aha, mám tu nejaké limitované rozpočty, takže by sme mohli rozprávať sa o tomto a vidím, že zatiaľ nepoužívajú ešte reklamnú sieť. Čiže ako jednoduchý taký obrázok, ktorý nám povie, že kde s tým klientom môžeme ísť a kam ho zase môžeme posunúť. Budem sa spolu teraz pozrieť na tri analýzy, ktoré vám pomôžu zvýšiť výkon účtu vášho klienta. Tá prvá je o tom, aká je analýza pozícií, na akých pozíciách klient je a čo môžu spraviť tým, že pokiaľ sme sa dostali na vyššie pozície s jeho účtom. Potom sa pozrieme na kľúčové slova, ktoré zatiaľ nemajú žiadne kliky. A nakoniec sa pozrieme na analýzu stratených impresí. Tu na vám už ukazujem dáta za slovenský trh. Zobrali sme si TOP 10 a ďalších inzerentov na slovenskom trhu a pozerali sme sa na tri veci. Ako získavajú impresie, aké majú preklikovosť, aké majú kliky na top a pozícia vpravo. Top pozície, pokiaľ neuznáte, to sú vlastne tie pozície nad organickými výsledkami. Pozície vpravo sú vlastne tie pozície napravo, to výsledky vyhľadávania alebo na spodku. Myslím, že to je veľmi jednoduché. Čo je však zaujímavé, že veľká väčšina inzerentov získava najviac impresií v pozíciách vpravo, ale kvôli tomu, že pozície vpravo majú veľmi nízke CTR, to je 0,5%, oproti top pozíciám, ktoré často majú 9%, je vlastne väčšina, 90% všetkých tých preklikov získavajú inzerenti z top pozícií. A to je veľmi dôležité. Pokiaľ váš klient nie je na top pozíciách, pokiaľ je vpravo, tak stráca 90% potenciálu. Toho, čo môže získať, ďaká vám, koľko môže získať predajú, čiže je tu fakt veľký potenciál, pokiaľ narazíte na účet, kde povedzme, tu priemerná pozícia je 4, 5 a viac, máte tu potenciál klientovi pomôcť a narazíte ešte jeho predaj. Otázka, ktorú sa vás určite klient spýta, je fajn, ale ja som spokojný, pretože tá pozícia napravo je pre mňa lacná. Čo sme však zistili, že nie vždycky je tomu tak. Porovnali sme si u týchto klientov vlastne CTR na jednotlivých pozíciách, a potom sme sa pozreli na CPC, čiže cenu za klik na jednotlivých pozíciách. Vidíme, že naozaj na týchto troch pozíciách sa to pohybuje okolo 9%, potom to klesá o 90%, tam proste veľký prepad. Čiže pokiaľ som iba tam vpravo, tak skoro ako keby som tam nebol. Ale čo je zaujímavé, že to CPC nie je také, že tu je to veľké a tu je to malé, je to veľmi porovnateľné. A to je na tým, že je tam vlastne tá aukcia,
A väčšinou tí inzerenti majú podobné business modely, podobná situácia tu je, že veľká väčšina impresií pochádza z pozícií vpravo a vieme o tom, že tieto pozície vpravo nie vždy prinesú želaný počet konverzií, želaný počet klikov a želaný počet predajov. Takže ako k tomu pristúpiť, stačí nám to jednoduchá analýzka, pôjdete do AdWords účtu, dajte si kartu kľúčové slova, a potom si stiahnete vlastne report, kde si zaškrtnete segment hodnej časti alebo inde, kde vlastne či je to top alebo vedľajšia pozícia, a tu si zafiltrujeme slova, ktoré majú viac ako 30% pozícií vlastne vpravo, a týmto pádom sa pozrieme na tie slova, kde mám povedzme nízky byt, alebo mám zlé skore kvality, čo ešte potom robím, ja si overím, či mám tam dostatočné skore kvality, povedzme 6 a vyššie. A na týchto slovách viem, že mám potenciál, mám dobrý inzerát, je to slovo, ktoré by mohlo dobre konvertovať, ale tým, že som vpravo, tak strácam svoj market share. A práve na týchto slovách, čo môžete spraviť, je spraviť taký malý experiment. Vyskúšajte zvyšiť CPC, zistite, ako sa ten účet správa, ako vám narastajú prekliky a možno uvidíte, že niektorá časti kampaní má dokonca lepšie CPC, časom potom, keď sa to zoptimalizuje na tých horných pozíciách. A týmto pádom, toto jednoduchou analýzkou môžete pomôcť vášmu klientovi narast biznis 10%. Kľudne, ak máte nejaké otázky, sa môžete priebežne pýtať. Kratšujem ďalej. Ďalšou analýzou je tzv. Zero-click optimalizácia. Často účtov, väčšinou je to u retailových alebo travel klientov, kde máte longtailové slová, kde sú ich tisíce až 100 000, sú slová, ktoré majú impresie, sú longtailové, ale zatiaľ nemajú žiadne kliky. Veľmi často je to dané tým, že ten inzerát je dobrý, skore kvality má dobré, ale tých hľadaní je tak málo, že keď som na pozícii 7 a nižšie, tak kliky nezískam skoro žiadne. Ako k tomu môžeme pristúpiť? Spravíme si zase jednoduchý filter, dáme si vlastne všetky slova a vyfiltrujeme si tie, ktoré zatiaľ majú povedzme 0 klikov za posledný mesiac. Pozrieme sa na slova, ktoré majú viac ako vlastne jednu a viac impresí. Napríklad tu nás zistili, že klient má nejakých 200 000 klikov, 200 000 kľúčových slov, z ktorých väčšina, de facto 100%, má viac ako 0 impresí. A pozreli sme sa iba na tie slova, kde mám dostatočné skore kvality, aby ten klient neplatil veľa, aby sa mu to oplatilo. A mám tu nejakých 130 000 kľúčových slov, ktoré sú vygenerované a mali by teda prinášať tomu klientovi ďalšie dodatočné predaje a ďalšie dodatočné prekliky, ale zatiaľ sa tomu nedeje. A tu môžeme urobiť takýto zase krok, zase to otestujeme, vyskúšame, troška navýšime to CPC. Prečo by sa to malo oplatiť? Tá myšlenka je tam taká, že tá hypotéza za tými slovami by mala byť dobrá. Veríme tým slovám, sami sme ich tam pridávali, veríme, že by mohli pridávať tie predaje. Zatiaľ tým, že sú longtailové, že sme na slabšej pozícii, tak negenerujú kliky. Týmto pádom sa vlastne posunú o pozície vyššie, začnú generovať kliky a týmto pádom vlastne navyšujeme biznis. Nemusíte sa báť, nie je to riskantné, zatiaľ za to nič neplatíte. V momente, keď začnete získať vlastne tie prekliky, budete sledovať CPA a môžete u tých slov, kde sa vám to neoplatí, to vlastne znižiť a vyhodiť z účtu. Ale určite možno aj polka, 70% môže byť slov, ktoré budú užitočné. A týmto pádom zase pomôžeme klientovi narazieho biznis a zase ho posunieme dopredu. Jedna z ďalších analýz, ktoré často využívame v práci pre klientami, je analýza, kde sa porovnáva vlastne celkovo získané kliky v čase a porovnáme to s celkovým odhadom stratených klikov. Čiže povedzme, tu máme nejakého klienta, ktorý kvôli obmedzenému rozpočtu v januári získal iba 80% potenciálnych klikov kvôli obmedzenému rozpočtu. Ako vlastne tie mesiace prebiehali, tak ten jeho podiel klesol na 50%. Čiže ten trh rástol takto a klient mal takýto rozpočet. A vlastne takáto vizualizácia nám pomôže klientovi komunikovať, že získava kliky, je to dobré, myslím, model je fajn, ale ten trh mu uteká. A týmto pádom môžeme vysvetliť, že je čas niečo s tým spraviť. Ako niečo také môžete odkomunikovať klientovi, aby to dobre pochopil a videl tam ten potenciál? Napríklad sa dá použiť na to takáto jednoduchá analýzka, kde porovnávame tri veci, pozeráme sa vlastne na rozpočet, kliky a konverzie a sledujeme, že čo by sa stalo, keby v tom momente klient mal 100% pokrytie rozpočtu. Čiže povedzme, že v tej high note minulo nejakých 70 000 eur a keby vlastne minulo ďalších 44 000, tak by sa dostalo na 110 000, čo by bolo 100% pokrytie všetkých tých impresí podľa rozpočtu, čo by znamenalo, že tie kliky by narastli o 70%, to by znamenalo, že aj tie konverzie by narastli o 70%. A tu je tá dôležitá informácia.
Tie konverzie narastli o 3000 konverzií a tu práve môžeme pomôcť a pretransformovať tie konverzie, ktoré občas je si troška neistý, čo je za tým, do jeho biznisu. Poznáme, že pokiaľ na jednej konverzii zarobí 100 eur, to znamená, že vďaka tejto investícii zarobí 300 000 eur. A už je to jednoduchá matika. Už vidíme, že dám do toho 44 000 eur, ste dám do toho lejka 40 000 eur a tu narastujem 300 000 eur. Ako veľmi ako jednoducho sa to dá odkomunikovať a klient jednoducho pochopí, že to je vlastne o investovaní a získavaní viacej peňazí, že to nie je o tom, že tu dám peniaze a zase ich stratím ako nejakým iným marketingovým kanálom. Čiže týmto pádom dokážete veľmi jednoducho ako odkomunikovať tú dôležitosť toho, že tu tie peniaze dá a oni sa mi vrátia. Ako na to, pozrite sa vlastne do účtu, pozrite sa na podiel stratených zobrazených dvojí rozpočtu. A to ste vidíte, delíte celkovým podielom zobrazení. Čiže zistíme, že koľko percent vlastne ako keby bol tých stratených zobrazení, to si prenásobíme rozpočtom a zistíme vlastne teda, koľko klient do toho musí dať. Týmto pádom veľmi jednoducho môžeme odkomunikovať, koľko môže ešte viac zarobiť nejaká nám tým, že sa vlastne iba využije ten svoj účet, ktorý už máte a nalej sa do toho troška viacej peniazy. Poďme sa spolu teraz pozrieť ešte na tri zaujímavé vizualizácie dát, ktorá možno pomôžu lepšie odkomunikovať vašu hodnotu, pomôžu sa stať konzultantom a vlastne takým poradcom u klienta. Jeden taký jednoduchý ako chart, ktorý ja to veľmi často používam, povedzme takýto bar chart. Čo som sa tu vlastne snažil odkomunikovať je výsledok optimalizácie klienta. Pozeráme sa tu vlastne na investíciu, CPC a kliky. Veľmi často, možno 60% času, stačí ostať pri týchto troch grafoch a dokážete vysvetliť veľmi jednoducho krásny príbeh, čo sa na tom ešte stalo. Tu na keď sa pozeráme, to vlastne bola optimalizácia, ktorá znížila vlastne tie CPCčka o 70%. Ďaká tomu, že sa zamerali sme sa na lepšie slova, zamerali sme sa vlastne na tie, ktoré ako lepšie performujú, čo viedlo k tomu, že vlastne zrazu sme potrebovali menej peňazí, čiže tá investícia ako keby klesla o 60%, ale kliky celkovo narastli o 14%. A práve touto vizualizáciu dokážete veľmi jednoducho ukázať, že aký bol ten, vlastne, aká bola tá optimalizácia tu a ako to narastlo. Čiže veľmi jednoducho dokážete odkomunikovať ten výsledok svojej práce a klient to hneď v momente, keď sa pozrie na ten slide, pochopí a vidí vlastne tú vašu priamu hodnotu. Jeden taký z viacej zložitejších grafov, ale tiež užitočný, tzv. Bubble chart. Tu sa pozeráme vlastne na tri dimenzie, to je to, čo to robí zložité. Máme tu vlastne účet slovenského retailera. Na osi X máme počet klikov v tisícoch, na osi Y máme CPC eurá a veľkosť toho koláča je počet konverzií. A tu nám máme vlastne ako reklamné skupiny za jednotlivé kampane. A môžete vidieť, že ako to preformuje. A s tým klientom môžete potom už zaujímavú diskusiu o tom, že čo je dobré, čo je zlé. Keď sa pozrieme sem, napríklad vidíme, že okolo 9000 klikov získali tablety aj televízory, ktoré mali podobnú CPC okolo 10 centov. Ale tablety sú asi dvakrát väčšie ako televízory. A tu je to celkom ako zaujímavý conclusion, že buď tie televízory veľmi dobre fungujú, alebo možno je problém práve v tých tabletoch, že možno je tam nejaká zlá konverzná stránka a môžete sa už pozrieť na to, či správne posielame tie tablety na správnu landing page, či to dobre konvertuje, prípadne či je tam dostupnosť toho produktu a môžete mať celkom zaujímavú diskusiu o tomto. Alebo si všimne, že napríklad chladničky, vlastne klient získal iba 3000 klikov z chladničiek, zatiaľ či získal povedzme nejakých 10 000 klikov z USB kľúčov. Je to otázka. Naozaj si myslíme, že vlastne USB kľúče sú trikrát hľadanejšie ako chladničky? Predpoklady asi nie. Takže možnosť stojí za to, aby sme sa zamysleli nad tým, ako tie chladničky podporíme, ako tie chladničky vlastne znásobíme, aby klient mal dostatočný podiel na tomto trhu. Môžeme sa potom pozrieť, čo vlastne dobrá kvý konverty. Vidíme, že najväčšie koláče sú vlastne kuchynské spotrebiče, USB kľúče alebo teplomery. Týmto pádom je to vlastne nejaký kanál pre toho klienta, kde získava tých zákazníkov a získavajú tú skúsenosť. Otázka je potom, že aká je tam cena za konverziu. Ale tým pádom, že máme takýto graf, dokážeme vlastne s klientom komunikovať už o tých cieľoch, dokážeme sa baviť o tom, ako sa dá posunúť dopredu a môžeme lepšie komunikovať svoju hodnotu. Kto pozná štatistiky vyhľadávania? Insight Research. Super. Myslím, že toto je vynikajúci nástroj, ktorý všetci poznáte. Určite sa oplatí, používa na strašne veľa vecí. Tu je ukážka toho, čo sa s tým dá robiť. Napríklad sme si porovnali hľadanosť televízorov v čase. Vlastne index, je to indexované podľa počtu hľadaní
júl 2010 100. A vidíme, že vlastne tá hľadanosť televízorov kulminuje vlastne na Vianoce, kedy sa hľadajú o 100% viac ako v lete. Potom sú tu nejaké píky, kedy sú povedzme nejaké majstrovstvá sveta, alebo sú tu nejaké eventy, ktoré sú vlastne spojené s nakupovaním tých televízorov. A práve vďaka takýmto grafom môžete klientovi pomôcť nachystať sa na tú sezónu. Môžete mu povedať, že tu potrebujete zásoby tým televízormi, možno sú to nejaké produkty, môžete porovnávať, čo sa viacej hľadá, či to je HTCčka, alebo či teraz sú to Samsungy. Môžete mu pomôcť sa rozhodnúť, čo vlastne nakúpi na tej sklady. Môžete mu povedať, ako si nastaviť tieto rozpočty a práve týmto pádom byť viac jeho poradca a tým pádom ten vás začne ešte viac ceniť si vašu prácu. Takže na záver, aby som to zhrnul, pozerali sme sa vlastne na tri veci dneska, na to, ako sa môžete pozerať na potenciál a dôvod účtu, na tri analýzy, ktoré vám pomôžu zvýšiť vaše predaje u klienta, pozerali sme sa na analýzu pozícií reklám, kde sme zistili, že vlastne 90% preklikov pochádza z tohto pozícií. Pozerali sme sa na zero click kľúčové slova, kde sme sa pozerali na to, ako vlastne reaktivovať kľúčové slova, ktoré nám zatiaľ nefungujú. Pozerali sme sa na analýzu stratených impresií a na záver sme si dali tri krátke vizualizácie toho, ako môžete prezentovať svoju hodnotu voči klientovi. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak by ste mali nejaké otázky, veľmi rád odpovedím teraz alebo potom bez prestávky. Áno, mi sa páči. Presne, určuje to score quality a kde si ho môžem overiť? Score quality... Už nemám tu na to obrázok, ale vlastne, keď si dáme tam kľúčové slova, vlastne si dáme ako tý columns, čiže slovce, a tam si zapneme score quality. Score quality je vlastne aproximácia toho, akého je kvalitný inzerát. Dobre je mať okolo 6-7. Čím kvalitnejší inzerát, čím je relevantnejší ku tomu kľúčovému slovu, týmto score quality bude väčšie. Okay. V tom testovaní sú tieto pozície, že analýza tých dávok, tie vás bolo, ten vás sa len hodí, že bolo. No, keď sme sa pozerali vlastne, ale tam sú zde bolo, lebo tam sú len tieto a tie vpravo, ale tie nové, ktoré sa testujú, boli dá za tom, keď tam vôbec nevidí. Sú také nové postavky, ten dáta. Viem, oni sú vlastne ako, toto sú historické vlastne dáta za 4011 a myslím, že budú troška lepšie ako tie pozície vpravo, on sa to vlastne ako strieda, ten systém vyhodnocuje, testuje, či bude väčšia preklikovosť na tej pozícii vpravo alebo na spodku. A pokiaľ to bude na spodku, tak sa to tam zobrazí. Čiže môj predpoklad, že to bude väčší. Viac ako bližšie k tomu percentu. Môžete spýtať, viete čo, keď hovoríme o komunikácii s klientom, toto je jedna z vecí, ktorá nám začala byť strašne problémy v komunikácii s klientami. Spodné pozície, lebo sú veci, ktoré vieme veľmi ťažko ovplyvniť a sú veľmi náhodné. To znamená, že keď tam dojdeme, prezentujeme nejakú kampaň, on je hore, dole, hore, dole, hore, dole. A my nevieme, nemáme relevantné argumenty, potrebujeme to vysvetliť. Ako, čo by som ako ukázal, možno tie dáta povedať, že priemerná pozícia je 2,3 a tým pádom myslíte, že hoci sa odrazujete často aj dole, ale väčšinou času ste vlastne na tom vrchu. No my to samozrejme toto ukazujeme, ukazujeme mnoho ďalších dát. Ten klient samozrejme polopaticky vidí to, čo vidí proste dole, pýta sa prečo som stále dole, ako som hore, to som dole. Ako bude ten testovací plán dlho fungovať, ale ako to vyzerá aj do budúcnosti? Myslím, že sa bude v tom určite pokračovať, že sa to bude vlastne striedať. Ako rozmýšľam, čo ešte vlastne na toho klienta, možno mať diskusiu o tom, že čo spraviť preto, aby bolo vždycky hore. Pobaviť sa o tom, či je potenciál, alebo či to skore kvality, či je to viacej vo vašej práci, alebo že či pokiaľ chce hrať tú veľkú hru tých veľkých hráčov, či na čase pozve vlastne nejaká optimalizovať tej hry. Prípadne si povedať, že na tieto slova chcem byť a na tieto hry. No ide o to, že nechcem nekružovať toto dokonanie tomu skore kvality. Sú čo je slova, pri ktorých je vieme povedať, že skore kvality malo byť na to lepšie ako nejakú konkurentu. Alebo tá kampaň, ako mám postavenú, ale to stále je veľmi zlá, aj úplne. Proste nemá sa ani kľúčové spájať tam nič. Môžeme sa aj s tým stále sme hore, dole, zdieľa sa pozrieme dva odkazy, hore, dole, hore, dole. A to skore kvality je aké? Pozrieme to sa nemám. Pozrieme povedať. Ako tam, čo sa často stáva, je, že vlastne niektorí klienti už pracujú s lifetime value, vlastne vedia, že ten klient príde do toho e-shopu, tak raz nakúpi pozme za 100 eur, a ten klient sa vráti potom za 2 mesiace, nakúpi za 50, potom sa vráti za 4 mesiace, nakúpi pozme za ďalšie 30, takže oni si vedia spočítať celkovú tú hodnotu a potom bydujú vlastne podľa toho, čiže ako keby môže byť, že majú občas veľké bydy práve, pretože už ako rozmýšľajú dlhodobo.
že potom je tam otázka vlastne pobaviť sa s klientom, aká by mala byť správna cena tej konverzie a potom ako nastaviť tie bidy. Čo sa týka, povedzme, že keď je skore kvality pod tých 7, tak by som sa zameral vlastne na optimalizáciu 7-6, optimalizáciu toho kľúčového slova, toho inzerátu, pútele viac ako 7, ja myslím, že tam je to dobré a skôr sa zamyslieť na tým, že ako dnešné bidová, kde sa dostali na tie vrchné pozície. Ja by som sa chcel opýtať, to, že sa CTR-ko mení s priemernou pozíciou a tie kvalite konverzie, to je jasné. A mi tu chýba ešte jeden stĺpec, ako sa mení miera konverzie s priemernou pozíciou. Ako, čo sme sa pozerali na tie dáta, tak vlastne ako keby kvázi konštantná ako osciluje z pozície do pozície, ale to vlastne dáme tým, že nezáleží na tom, že vlastne na ktorej pozície tým užívateľ klikne, že tá konverzia je väčšinou podobná. Keď sa zobrazí kandidát inzerát, ale napriek tomu je na pravej strane. To sa tu počíta, že je to pozícia jedna, alebo je to štvrtá pozícia? Pozícia vpravo sa to považuje. Pozícia vpravo. To tak keby celé agreguje, takže sú inzeráty vpravo a vlastne iba keď sú vpravo. Aj keď je iba jeden, tak je, ale je napravo, tak je to pozícia. A čo sa vlastne ešte skúmalo, to nazvime odstrániť randové slovo, lebo tie často môžu mať praktikov za 30%, tak aby bolo vlastne. Sú tu randové slovo? Nie, sú odstránené. Lebo aj CPC to obsunie, či dobre, tak ja mám pekne ďakujem za vás. Kedy bude medzi 100 pozíciami 5 výsledkov, 4 alebo viac ako 3? Ja neviem povedať, okay. Za nás by určite chceli byť tam bolo 10, ale myslím, že to je tá výhoda Google, že nie je to iba o tom sales týme, ale vlastne toho tých užiateľov, takže oni sa to snažia ako keby vyvažovať, aby tie organické výsledky boli vlastne ako kvalitnejšie, veľmi často tie platené a zasnávať, aby tie platené potom dodať. Nie je tam nejaký oficiálny plán, alebo niečo? Neviem o tom, ktorý nás je to. Spýtaj, v podstate, kedy si fungovala predikcia, to znamená, že som si nastavil pozíciu vidce. Toto sa vyplo. Čo nám veľmi pomohlo pri zlepšovaní pozícií, samozrejme. Chcel by som spýtať, či sa neuvažuje nad možno opätovným zavedením toho. Myslím, že to neviem o takých plánoch. Určite ako oplatí sa, keď sa na tým zamyslíme, tak vlastne čisto z pohľadu ROI, nezáleží na ktorej som pozícii, pokiaľ mi to ako prináša tie peniaze, tak je dobrá aj tá sedmička. Je to potom už otázka toho market share-u a vlastne akú veľkú ligu chce hrať ten klient, pokiaľ má ambíciu, tak je dobré dostať sa do tých top pozícií. Ja sa ešte tak spýtam, to sú teraz nové tie metriky tých, vieme sedieť na konkrétne kľúčové slovo, aký máme share na ostatnými, ktoré sú slovo používajú. To sa tými zemi, či sa to dá nejako krížiť teoreticky, že sme povedali dobre, tak my máme 90% konkrétne 95%. Že koľko z tých pozícií vlastne prejde s ňou za počíti to grafo, či to nejaká vidia? Priznám sa, že o tomto neviem, možno... Ja som vás nedal, či to tam na novým dne, že sme to ešte neukajú. Nie, zatiaľ o tomto neviem. Prípadne, keď ti máš nejaké ďalšie otázky, ja to by vlastne cez prestávku, ktoré sa na svým tému. No, pekne, ďakujem za pozornosť.